ak máte záujem, samozrejme máme tu nejaký merch dole, môžete si kúpiť, spotiť a tak ďalej. Vidíme sa po našej show. If you like it, come and take it! Včera, tak si to videl, ak sme boli profesionálni počas show, vid Helloween. Ten bol skvelý. Super! Skladba z prvšieho albumu.
Chcel som sa urobiť jeden song z celého koncertu, ale nevychádza, bohužiaľ. Máme málo gitár a veľa ladení. Povedz, kedy môžem. Raz. OK. Môžeme. Oh,
Super! Ľudkovia ste úžasní, ďakujem strašne krásne za podporu. Veľmi si to ceníme. Bohužiaľ, máme malo času, posledné dva songy. Jaké dva? Jeden. Iba jeden? A potom ACDC. OK, takže. Nastavíme playback, chalani. Ó, oh, výborné. Druhý single z nášho nového EP. Through the desert. Through the storm. We'll be right back.
tobie. Pani, pan.